Ahojte, vítam vás pri treťom vlogmase, dneska je štvrtok. Ja som akorát došla z fitka. Normálne vo štvrtky nechodím do fitka, ale zajtra ma tréne dovolenku, čiže aspoň si dám piatkový rest day, alebo možno si dám nejaký pilates alebo beh, ale fitko nebude mať. Takže budem mať celý deň pre seba. Prišla som teda domov, trošku som sa začala skultúrňovať a písala mi Kika, že ide na nechty, takže sa k nej idem pridať, ešte sa nejak prezlečiem. Ideálne by som chcela zostrihať druhý vlogmas, ešte kým odídem, lebo zajtra by som to chcela vydať. To sú plány na dnes. Tu sa mi už sťahuje predchádzajúci vlog. Teraz to bude strašne hučať v pozadí, lebo vždy, keď MacBook niečo stiahuje, tak to znie, že pristáva nejaký spaceship na Marse. Ale už som sa obliekla veľmi tak akože casual, lebo idem len s Kikou. Chceli by sme potom zajsť na večeru. Moja predstava o nechtoch je, že chcem French tip bordový. Takže som zvedavá, či to zvládnu, lebo salón, do ktorého chodíme, je dosť taký hit or miss, že niekedy je to veľmi dobré a niekedy je to veľmi zlé. Tak dúfame, že dnes to bude veľmi dobré. Samozrejme som nahodila ešte 10 vrstiev predtým, než odchádzam, ale toto som vám chcela ukázať, že táto bordová, to chcem dneska na nechtoch. Toto je ešte prednechtová zástavka. Šolteska bude takáto kaštanová vila. Presne tak. Myslíš, že toto urobia? No, toho sa trošku bojím. Zistíme, Takže skúsime. Ešte nad takými, to som rozmýšľala. No proste bordové dnes. Toto sú finálne produkty. Si spokojná? Ale hej, tu mašličku robila asi 3-krát a potom to už zdal, tak som mu povedala, že je to dobré. Hej, aj moje tam trošku ušlo, ale čo sa dá robiť? Sa z nás vietor zavial na trhy. Naše večerné menu, to je nová bageta, ktorú skúšame. Hodnotenie z 10. Zatiaľ som mala len väčšinu. Krásny piatok, ja idem behať, idem intervaly, ktoré normálne nechodím. Takže moja motivácia na tento beh je jedna táto marlenka gula ako pre-workout. Mám za sebou môj 5-kilometrový beh. Teraz sa pôjdem naobedovať, síce je 11:30, ale už som hladná. A potom pôjdem možno tak na chvíľku nakupovať a na nejaký sweet treat alebo na maču, to sa ešte rozhodnem. Ale užijem si tento voľný piatok, ešte som rozmýšľala, že či neskočím na nejaký pilates, ale reálne tie intervaly ráno mi stačili, čiže zvyšok dňa už len rest. Ja tu mám celú takúto hromadu, čiže idem sa s tým nejak popasovať, dúfam, že mi niečo sadne. Myslím, že táto sukňa by mala fungovať, to sa mi páči, len neviem, čo si myslím o rolákoch. Tu sa neviem rozhodnúť, či je to švédska influencerka, alebo že niekde to im kraví. Toto je podľa mňa cute, to si asi tiež vezmem. A toto je tiež dosť cute podľa mňa, čiže to si tiež vezmem. Ja som si dnes dala taký poobedný shopping, ako som vám ukazovala, a potom som ešte skočila na raničko, respektíve raničko skočilo po mňa. Ale spravíme si haul, hej, ešte tu tlačím syrové nite. Sorry, vadil mi odraz v okuliaroch, čiže vám to takto rýchlo poukazujem. Všetko je z H&M, už som vám to ukazovala v kabinke, čiže trávom ste mali, teraz vám len ukážem, že čo z toho som si reálne vzala. Vzala som si tento rúžový top, lebo sa mi páčilo, že bol taký priesvitný, čiže si potom môžem dať nejakú nice podprsenku a bude to podľa mňa vyzerať akože zaujímavo. Potom som si vzala tento leopardí top, čo ako som hovorila, nie som si istá tým, či sa mi páči rolák, ale robil peknú postavu, takže ten som si vzala preto. A potom tu mám tento modrý sveter, ktorý sa mi páčil, lebo vyzeral tak akože sofistikovane. Fun fact, ja fakt nemám rada rôzne gombiky a takéto veci, ale povedala som si, že nemusíme mať všetko len crop topy a môžeme mať aj niečo také akože kultúrne. Akurát som zistila, že mám ten top zatrhnutý a mne takéto veci extrémne vadia, čiže ideme sa ešte vrátiť do obchodu a idem to vymeniť za iný kus. Kvôli tomuto zádrhalu sa teda vrátim späť do mesta, spravím si z toho takú vychádzku, ale reálne nejdem ani meniť fit, hej, akože I don't care. O 2:00 ráno som dočítala túto knihu. Nebola taká dobrá ako jednotka, ktorú som vám ukazovala v prvom vlogmase, čiže tejto som dala len 3 hviezdičky, ale potom sa tam hlavná postava presťahovala do Amsterdamu, môjho obľúbeného mesta, čiže to určite zlepšilo moje hodnotenie. A teraz ideme na raňajky, s mamou dojeme.
soboty, ráno sme boli na tých hranejkách, vieme, potom sme kupovali vianočný stromček, boli sme nakupovať, ja som si upratala izbu, bola som sa prejsť, navečerala som sa, teraz asi sa idem ešte raz prejsť, možno skočím do mesta, uvidím. Asi skôr nie, hej, lebo nie som ani namalovaná, ani nič, ale pre istotu som si dala rifle. Toľko k mojej sobote. Krásnu nedeľu, ja som si tu spravila fakt také, že objemovkové raňajky, lebo tu som si spravila jogurt s mascarpone, malinami a potom tu mám nutellu, maslo, všetko. Ale chcela by som ísť potom behať, čiže dúfam, že dám nejaký dlhý beh. Vypol sa mi tu beh po necelých 5 kilometroch, čiže idem ho začať od znova, lebo chcem ísť aspoň tú desku dnes. Tisína nakoniec ukončená, aj keď s technickým problémom. Mám trošku krízu, čiže idem na hojdačku. Druhý step je, že idem na preliesky. Krásny pondelok, včera som mala fakt taký bedrotovací deň, ale bola som sa večer prejsť na 3 hodiny, kde som dala celé kombo hojdačky, preliesky, labute. Teraz sa pripravujem do autoškoly, keď zjem túto kašu, tak pôjdem a potom mám rovno fitko, čiže nie som ani namalovaná ani nič. Ale mám prvú jazdu v novej autoškole s novým inštruktorom a mám z toho dosť stres, čiže dúfajme, že to dobre dopadne. To sú teda moje pondelkové plány. Toto bol moja autoškola fitček, ale vnímam to pozitívne, hej. Vyzerá, že všetci prežili. Som si dala obed samozrejme a potom tu mám, že mascarpone. Celé balenie mascarpone. No proste to tak cítim. Prišla som teraz z fitka, je 5 hodín, vonku je už totálna tma a ja som dosť hotová. Čiže sa idem navečerať, potom sa pôjdem prejsť nejaké 2 hodiny, ako zvyčajne, osprchujem sa a pôjdem spať. Ešte si budem čítať, teraz čítam denník Anny Frankovej, lebo mi extrémne chýba Amsterdam. Čokoľvek, kde sa vyskytuje toto mesto, aktuálne milujem. Už som aj prehodila fit tu na domáci, čiže vesmír je späť v rovnováhe. Krásny útorok, už som si tu urobila raňajky, ovsenú kašu, krupicovú kašu, pardon. A dala som si do nej holandské kakao bio, ktoré milujem. Ja som si posledný týždeň všade trepala tú nutellu, pretože sme ju mali nezvyčajne doma a reálne mne už tak zle bolo. Mňa fakt, že každý deň bolo brucho, podľa mňa bolo z toho. Čiže vraciam sa k svojim zdravým veciam, lebo evidentne moje trávenie takéto veci nezvláda. Acitko a ovocie a samozrejme orechy. Chcela som ísť teraz po raňajkách na pilates, ale dneska sa zrušila hodina z nejakého dôvodu, čiže pôjdem až večer behať, lebo je posledný run club tento rok. Takže tam pôjdem a inak som si tu trošku akože čítala. Včera som dostala známku z mojej prvej magisterskej eseje a prešla som cca na nejaký ekvivalent Bčka, pretože Anglicko má iný známkovací systém. Som dosť spokojná, lebo som bola dosť vystresovaná z magisterskej eseje. Ale ja viem, že tu na nej akože neukazujem školu takto, lebo akože nikoho to nezaujíma. Beriem, že všetci máme takéto stresy zo školy, čiže to nepotrebujem ja nejak to na ešte extra ukazovať. Ale áno, učím sa, chodím do školy online, ale chodím. Ešte som sa teraz tak náhodne po obede rozhodla upiecť banánové mafiny, lebo najprv som chcela spraviť niečo úplne iné. Ale vyšlo mi to na mafiny, takže dúfam, že budú dobré, lebo som robila recept vyslovene, že od oka. Ale tu podľa mňa človek nemá úplne čo pokaziť, čiže to idem dať do rúry. Samozrejme, krásne, vynikajúce, všetko vyšli. Idem si nejaké zjesť. Nahodila som Runfit a idem na Run Club. Už nestíham ako inak. Prišla som teraz domov z Run Clubu, 5 za mnou, ešte som sa bola prejsť domov. Teraz sa idem najesť, ale lúčim sa s vami už v tomto vlogmase. Vidíme sa v ďalšom, bye!